Poď sa so mnou pozrieť na to, ako komunikuje tvoj obsah. Či mu chápeš, či mu rozumieš, či vieš, čo vôbec robíš a akú message tvoj obsah nesie pre diváka, pre lead a pre potenciálnych klientov. Takže máme tu dva príklady. Prvý je všeobecný obsah, druhý je jasný obsah. Najprv si vysvetlíme ten nesprávny, čo je všeobecný. Všeobecný obsah je zlý kvôli tomu, že ty dávaš vonku message, ktorá nesie, že nedokážeš pomôcť konkrétnemu človeku, pomáhaš všetkým, robíš všetko, v ničom nie si dobrý. A prečo to tak je? Pretože dávaš von obsah, videa, raz na mindset, raz na vzťahy, raz na motiváciu, potom povieš niečo o svojich skúsenostiach a občas tam trafíš ten pain point. Ale to je chyba, pretože ty chceš hovoriť ku konkrétnemu človeku a nechceš hovoriť ku všetkým. Ty, ak hovoríš ku všetkým, tak ty zbieráš odpad do vreca a ty potrebuješ človeka, s ktorým vieš pracovať, ktorému vieš pomôcť. A to nie sú všetci. To je konkrétna skupina ľudí. Všeobecný obsah ťa prezentuje a pozicionuje ako niekoho lacného. A človek, respektíve tvoj lead, sa začne pýtať pri tom, ako ťa sleduje, že či ty mu dokážeš pomôcť presne s tým problémom, ktorý má. Potom ďalej, ako môžeš byť ty najlepší v jednej veci, keď rozprávaš o všetkom, rozprávaš, máš reči, ale viac menej nedávaš žiadnu hodnotu. A ak hej, tak možno jedno z 5 videí, ako to mám znázornené tu. Predstav si, že sú to videá a jedno z 5 trafíš. To je absolútny bullshit a robíš si zbytočnú robotu. Ďalej, si len guru, ktorý nevie ani o čom rozpráva. Len tvoríš, snažíš sa byť nejaký influencer, snažíš sa niečo odovzdávať, nejakú hodnotu. Ja nehovorím, že tá hodnota v tebe není. Ja hovorím, že to robíš absolútne nesprávne. A človek sa začne pýtať, čo z toho všetkého vlastne robíš, čo z toho reálne vieš a keď ti zaplatí, či mu vôbec dokážeš pomôcť alebo chceš len jeho peniaze. A presne toto je message, ktorú odovzdáva všeobecný obsah, ktorý keď tvorci tvoria a robia to takýmto spôsobom, tak tie lídy nie sú kvalitné, nie sú kvalifikované, človek nevie, či mu dokážeš presne s tým pomôcť a zbytočne potom strácaš čas aj na kole a ak mu nevieš pomôcť aj v spolupráci. Lídy nechcú chaos, ale jasnosť a istotu. A jasné, že budú hľadať niekoho, kto im dokáže pomôcť, pretože všeobecný obsah je nekvalitný, je to proste bullshit, chápeš? Nemá to hodnotu takú, ako by oni chceli. A preto idú ku človeku, ktorý má jasný problém, ktorý vie vyriešiť pre nich. A človek vie, že presne jeho potrebuje ten človek. Presne teba chcem, ty mi dokážeš pomôcť a peniaze nie sú problém, pokiaľ mi dokážeš dať to riešenie na daný problém. A to je dôvod, prečo človek ti dokáže zaplatiť v DMs, prečo ti dokáže zaplatiť na kole, prečo je to o mnoho jednoduchšie. Zbytočne ľudia robia to, že neveria takéto jednoduché veci, neveria jednoduchému systému, ktorý existuje, ale musia zbytočne proste robiť z toho chaos. Nemá to zmysel absolútne. Pri jasnom obsahu, pri cielenom obsahu, pri obsahu, ktorý je zameraný správne, musí sa k nemu správať ako 1 na 1. Človek, hovorím priamo k tebe, takisto ako ty, čo pozeráš teraz toto video, tak ja hovorím k tebe. Nehovorím ku ďalším 100 ľuďom, ktorí to uvidia, hovorím k tebe. Pretože ja chcem hodnotu predať tebe. Chcem tebe odovzdať niečo, čo ja viem. A presne takto musíš robiť obsah, lebo človek, ktorý sa hýbe v týchto pain pointoch, ktorý robí obsah nie v chaose, ale v jasnosti, tak odovzdáva hodnotu, odovzdáva message, že presne ty mi vieš pomôcť. Ten človek, ten lead si pomyslí o tom človeku, ktorý tvorí, že presne ty mi vieš pomôcť, jeho videá mi pomáhajú presne v tom, kde mám ja problém. Pomoc od neho musí mať veľkú hodnotu pre mňa, keďže hodnotu, ktorú dáva do videí, tak je brutálna a chcem ho sledovať, pretože vie, o čom rozpráva. A presne tak robím ja obsah. Presne tak by si mal robiť ty obsah. A zober si, že pokiaľ ty, dajme tomu, za týždeň dáš 7 videí, dám príklad, je to taký priemer pre mňa, takže dáš 7 videí a v každom jednom znázorníš pain point, to máš 7 bodov bolesti, 7
ľudí sa ti môže na to chytiť. Nie hneď, s odstupom času, lebo sociálne siete fungujú na dlhodobejší horizont, nie zo dňa na deň. Ale zober si, keby tvoríš obsah, porovnáme si to teraz, keby tvoríš obsah, ktorý je všeobecný a ktorý je jasný. Pri všeobecnom obsahu dáš 7 videí, z toho 1-2 možno pain pointy, 1-2 pain pointy trafíš. Ale pri jasnom a cieľnom obsahu dáš 7 videí a 7 zo 7 trafíš. Vieš, ako ti toto boostne autoritu, dôveru a taktiež aj hodnotu tvojho profilu, tvojej spolupráce, teba ako človeka, ktorý vie riešiť daný problém. Musíš si to uvedomiť, pretože pokiaľ chceš budovať biznis online, tak toto neskutočne budeš potrebovať a toto potrebuješ pochopiť. Takže ty musíš sa hýbať v pain pointoch. Ty musíš dávať obsah von v tom, že dáš pain point a následne dáš riešenie. Ty musíš dávať tú hodnotu von. A pokiaľ si myslíš, že tvoja hodnota bude prezradená a tým pádom za čo ťa má človek zaplatiť, tak tvoje služby nie sú kvalitné, nevieš čo robíš, nerobíš biznis, chceš z neho vysúcať peniaze, priznaj si to. Takže zrekapitulujeme si to ešte raz. Jasný obsah je obsah, pri ktorom tvoríš priamy pain point v každom videu, priamy pain point a na to priame riešenie, bez omáčok, dávaš tam hodnotu, dávaš von hodnotu. A neriešiš, čo z toho bude, pretože ty pokiaľ dáš hodnotu, tak ten človek ťa bude potrebovať. Možno nie teraz, možno mu jeden problém vyriešiš, príde ďalší a bez teba aj v koncoch. A presne takýto mindset musíš mať pri tom biznise. Takže presne ty mi vieš pomôcť. Ty si bude myslieť človek, ktorý ťa bude sledovať a taktiež bude v tebe vidieť autoritu, zdvihne sa mu dôvera, bude ti viac veriť a následne cez story sekvencie, o ktorých som robil video, môžeš si pozrieť, dokážeš ho spracovať na to, aby si s ním išiel do spolupráce. Je to jednoduché, je to fakt jednoduché a netreba to komplikovať, treba to len robiť správne. Zapamätaj si na konci, že lídy nechcú chaos, ale jasnotu a vždy utečú ku tomu, kto má v obsahu jasno, ako ku niekomu, kto má v obsahu chaos. Ak to zaujíma viac, tak kľudne si pozri moje Reelsy, moje YouTube videá, točím o tom obsah, viem o čom hovorím. Z väčšina prípadov si mimo hry, pretože namiesto toho, aby si rozdával šachmat, tak dostávaš vyšachované a máš slabý personal brand. Keď sa spomenie tvoje meno na sociálnych sieťach alebo v networku, tak ľudia potrebujú vedieť, kto si a čo robíš. To sú jediné dve veci, ktoré ich zaujímajú. Dajme tomu, že dám príklad seba, idem na nejaké stretnutie, kde riešime viacero aspektov ohľadom sociálnych sietí, biznisov, nemusia to byť len sociálne siete a príde tam nejaký človek a spomenie sa moje meno, tak človek si musí vybaviť, že je expert na sociálne siete, rozumie tomu a vždy, keď bude mať problém so sociálnymi sieťami, ako prvé mu napadne moje meno. Prečo? Lebo som dobrý. A to je dôvod, prečo vlastne takto dokážeš predávať. Ty potrebuješ človeku predávať obsah spôsobom, že vyzeráš ako expert. A brand nie je o tom, že ťa všetci poznajú, ale že ťa poznajú pre niečo konkrétne. Ako som vravel, Marek Furinda, sociálne siete, vie o čom hovorí na sociálnych sieťach, buduje organický rast, robí reklamy, chápeme sa, čo ty myslím a takto musíš tvoj obsah robiť. Príklad, pomáham ľuďom rásť a pomáham coachom, biznisom znásobiť príjem cez organický dosah. Pomáham ľuďom rásť. Pomáhaš im rásť v čom? Vo fitness, pomáhaš im rásť v mindsete, vo vzťahu, v živote. Ty musíš vedieť, v čom konkrétne pomáhaš a to si musíš nastaviť, aby človek, ktorý príde na tvoj profil, aby vedel, v čom im pomáhaš. To znamená, že pomáham coachom, biznisom znásobiť príjem cez organický dosah. To druhé je konkrétne a merateľné. To znamená, že to druhé je konkrétne hovorené ku coachom, k biznisom, ku tvorcom. Je to merateľné, pretože dokážem odmerať, či som mu príjem znásobil alebo nie. A taktiež je merateľný aj organický dosah skrze toho, či sa nejak posúvame alebo či stagnujeme. Nízka dôvera. Robíš všetko a vyzerá to, že nerobíš nič poriadne. Ako som spomínal, keď robíš obsah, ktorý je pre všetkých, tak je pre nikoho. Pretože nerobíš to konkrétne k niekomu. Ľudia nevedia, ku komu to robíš. Nevedia si povedať, že on hovorí presne ku mne, ale hovoria si, že no, možno sa ma to tak okrajovo týka. Nie, ty potrebuješ presne skrze tie pain pointy zasiahnuť do neho. Nech sa zamyslí nad tým, či ťa potrebuje. Ak hej, tak nech ťa sleduje.
On ti dá follow, pretože on potrebuje teba, nie ty jeho. Ty jeho potrebuješ max k tomu, aby ti zaplatil, ale on teba potrebuje k tomu, pretože má problém, ktorý ho serie. A jemu to nevyrieši nik iný, tebe zaplatí hoci kto iný. Chápeš? O tom to je. On potrebuje teba, nie ty jeho. Ľudia cítia neistotu a klient nikdy nekúpi od teba, pretože pôsobíš neisto. Ty ak chceš, aby niekto kúpil od teba lead, aby nakúpil, ty potrebuješ pôsobiť ako autorita, potrebuje ti dôverovať a potrebuje mať istotu v tom, že práve ty mu dokážeš pomôcť. A na začiatku to dokáže byť ťažšie a preto by si mal produkovať čo najviac hodnoty, aby si dokázal, že dokážeš tomu človeku priniesť tú hodnotu. Tým, že mu budeš postupne dať viac a viac hodnoty, tak jeho to zlomí potom a dokáže si ho vypestovať k tomu, aby šiel s tebou do spolupráce. Pretože on vidí tú hodnotu, ktorú mu dávaš. V biznise vyhrávaš, keď pôsobíš, že vieš presne, čo robíš. Dostávame sa k tomu, že potrebuješ byť pozicionovaný ako expert. Ľudia ťa potrebujú vidieť ako experta, ako niekto, kto vie, o čom hovorí. To je cieľ. Rovnako, ty nemusíš mať všetko zodpovedané, ale potrebuješ vedieť veci, ktoré máš robiť, správne kroky. Nikto, kto robí biznis, nemá všetko zodpovedané, ale potrebuješ vedieť, čo robíš, prečo to robíš, ako to robíš. A tieto detaily to doľadzuješ postupne skúsenosťami, cestou. To je v pohode, to je normálne. Mám to tak ja, má to tak ľudia, ktorí sú nado mnou, ľudia, ktorí sú podo mnou. To je normálne, budeš to tak mať aj ty. A s tým sa nemusíš trápiť. Nikto sa nenarodil najmúdrejší. Špecifickosť rovná sa dôvera. Čím viac špecifický obsah, tým viac ti človek dokáže veriť, pretože hovoríš priamo k nemu, zvyšok ťa nezaujíma. Nezaujíma ťa 100 000 iných ľudí, zaujíma ťa 1000 konkrétnych tvojich. Čím viac zacielíš, tým hlbšie a hodnotnejšie pôsobíš, pretože ten človek nevidí nikoho iného, kto vie ku nemu hovoriť tak ako ty, skrze tie pain pointy, skrze to, že ho chápeš. Ak ťa zaujíma viac, tak sleduj môj YouTube a Instagram, kde tvorím viac obsahu ohľadom sociálnych sietí a biznisu, ako ho robiť správne. Taktiež, ak by si chcel, aby som implementoval svoje systémy do tvojho podnikania, tak mi napíš správu na Instagram.